Možno, že vy uvažujete tak ekologicky, že separujete, alebo napríklad chodievate na šrotovisko odniesť nejaký ten kovový odpad, tak možno, že nahráte dobre pánovi Jaromírovi Sabolovi z Prešova. Vítajte, pekný deň. Dobrý deň. Prišli sme na živé vysielanie, to bola pre nás úplná novinka. A ja osobne sa vyhýbam kamerám a nejakej medializácii, ale človek to musí podstúpiť. Doniesli sme zo pár výtvorov, napríklad mimoni tam boli, náš psík Ares tam bol železný, nejakú motorku sme doniesli. Bolo pre nás veľmi zaujímavé a naučné hlavne. Vždy si spomeniem, vždy si to pozriem, ten link si to opakujem od toho roku 2019. A proste teraz tak, ako môžem porovnať, že aj Jaro proste sa dal na vyššiu úroveň, hej, ako tie veci, čo sme tvorili. Už sú na takej, môžem povedať, že sú na takej svetovej úrovni tie veci. Som tam spoznala kopu nových známych, kamošiek, z ktorých sú aj priateľky už, hej, aj tých režisérov. Proste také ako dobré dojmy máme, dobré ako pocity. Mesiac po tej reportáži, po tom odvysielaní, prišli nejaké zdravotné problémy, čiže my na rok a pol sme úplne zastavili, ale ten rok a pol sme sa využili na nejaké vyskladanie si v hlave, čo ďalej a ako ďalej. A vlastne ten čas neľutujem, lebo malo to úplne iný efekt na našu tvorbu a dnes už sme úplne inde, robíme Transformerov v nadživotnej veľkosti a tak nás osud zavial, že išli sme do Českej republiky. Sme radi, že sme tam, lebo oni jediní si vedia oceniť našu prácu, lebo na Slovensku si to nevedia oceniť. Vytvorili sme pre Reginu túto mačku. Je zo starej žehličky, je nejaká mosadzná. Trošku sme ju dotvorili, napríklad je tu pružina, matice sú tu, nejaké zaistné poistky, hej. A my máme radi otáčacie veci, pohyblivé, čiže aj táto mačka sa ohýba, otáča. No a Regine, čo sa peje, len to najlepšie, hlavne nech ten kolektív zotrvá, nech má plno elánu, a hlavne dobrých respondentov. Tak ja vám prajem ako za mňa veľa sledovateľov a nech sa vám darí ešte viac ako doteraz.